musíš zopnúť vnútorné brušné svaly. Hm? Pevný postoj a vystreté kolená. Chápeš, ako to funguje? Nie. Je to jednoduché. Chceš to skúsiť? Áno. Tak poď na to. Jedna noha, druhá. Výborne, rovnováha. Drž sa. Prechyť. A dopredu. Pomaly. Výborne, Anton, vystri sa, vyzeráš ako lietadlo. Usmej sa, je to zábava. Filip. Anton. Toto je Norbert, náš nový školník. Ahoj, Norbert. Filip, náš štít z Európskej únie. Anton, dopočuli sme sa o tvojom nápade na svätého Antona. A za nás je to rozhodne nie, ty mudrland. Mudrland? Po minuloročnom fiasku už nemôžeš byť Mikuláš. Myslíš, že ti prejde tá jeho nepodarená karikatúra? Nepočúvaj ho, Norbert, bol som skvelý Mikuláš. A ľadové medvede? To akože čo má byť? Nejaký kabaret? Náhodou? Mne sa tá časť so životným prostredím páčila. No, vidíš, Filip? Žartujem. Svätý Anton je hlúpy nápad. Aj Mikuláš. Ľudia zbytočne chlastajú a potom je veľa nehôd po kadejakých mikulášskych večierkoch. Si školník, Norbert. Áno. A kedy som sa tváril, že nie som? Objednali sme Mikuláša, Anton. A ty ako riaditeľ školy ho jednoducho privítaš tak, ako každý rok. Rozumel si? A žiadne vymýšľanie. Pán riaditeľ, a to vaše špeciálne menu, ten pečený Antonínek trojobal, tak to nebude? No tak ideme podľa plánu. Kapusnica. Dovidenia. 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 Daj ma dole, Norbert. Nechce si to vyskúšať. Anton.